získaj pre svoj zámer dnes aj nás. My sme tvoj ľud, zjav svoju moc pri nás. Len kráľovstvo tvoje pre nás tak záceje, že dáme všetko v nás. Nech rastie ako kvás, nech strápení sa tešia dnes a blúdiaci sa vrátia späť. Použij nás, Ježiš, pre svoj plán. My sme tvoj ľud, daj živý dáš na zem. Ježiš kráľov kráľ, svoju slávu zjav. Zasvieť pravdou v tmách, diabol nech má strach. Roznieť oheň v nás, nech znie spásy hlas. Tvoje kráľovstvo príde medzi nás. Amen. Moc kráľovstva tvojho nech získa každého, veď žiadny útok strán neprekazí tvoj plán. Už nie sme tu len pre seba, povstáva armáda neba. Láskou, silou, túžbou naplň nás. My sme tvoj ľud, my sme svetlo pre svet. Ježiš kráľov kráľ, svoju slávu zjav. Zasvieť pravdou v tmách, diabol nech má strach. Roznieť oheň v nás, nech znie spásy hlas. Tvoje kráľovstvo príde medzi nás. Amen. Ježiš kráľov kráľ, svoju slávu zjav. Zasvieť pravdou v tmách, diabol nech má strach. Roznieť oheň v nás, nech znie spásy hlas. Tvoje kráľovstvo príde medzi nás. Amen. Dobre, ďalšia pieseň je pieseň Vládca. Tak ju poďme. Nie je tých slovách. Neviem, kto ju poznáte, kto nie. Poďme vyznať Pánu Bohu, že je vládca, že je aj nad celým týmto stretnutím, aj nad celou touto olympiádou. Nie možno naše výkony, nie to, čo my máme natrénované, ale to, že On je vládca. Každý z nás dúfa v súcit a bezhraničnú lásku. Ó Páne, zmiluj sa. A každý z nás túži príjmať milosť odpustenia a nádej spásy. Nádej spásy.
vrchmi môže hýbať. Môj Boh je najmocnejší, má moc zachrániť nás. Víťaz, pôvod večnej spásy, porazil smrť, z hrobu vstal. Ježiš víťazne vstal. Biedný som, ty ma príjmaš, všetok môj strach a pády. O Kriste, zmiluj sa, za tebou túžim kráčať, si moja pevná nádej. Dnes sa ti dávam, dnes sa ti dávam. Vládca vrchmi môže hýbať, môj Boh je najmocnejší, má moc zachrániť nás. Víťaz, pôvod večnej spásy, porazil smrť, z hrobu vstal. Ježiš víťazne vstal. Zažiar svetlo, nech ťa svet vidí. Spievaj, tebe sláva, kráľ môj víťazný. Ježiš, zažiar svetlo, nech ťa svet vidí. Spievaj, tebe sláva, kráľ môj víťazný. Vládca vrchmi môže hýbať, môj Boh je najmocnejší, má moc zachrániť nás. Víťaz, pôvod večnej spásy, porazil smrť, z hrobu vstal. Ježiš víťazne vstal. Vládca vrchmi môže hýbať, môj Boh je najmocnejší, má moc zachrániť nás. Víťaz, pôvod večnej spásy, porazil smrť, z hrobu vstal. Ježiš víťazne vstal. Pane Ježiš, ďakujem, že žiariš nad celým týmto svetom a že môžeme ťa chváliť a že častokrát si to ani neuvedomujeme, že ty žiariš nad všetkým a nad nami a nad tým, čo robíme, nad tým, čo si tu vlastne stvoril. Pane, vďaka ti za to, že tak sa úžasne o nás stará, že aj teraz môžeme mať pokojný čas s tebou už hneď od rána. Ja tak verím, že sa to potom odzrkadlí na celom dnešnom dni. Že ten šport, ktorý budeme robiť, nebude o tom, že ideme bez hlavu za dačím, ale že budeš naozaj tak pred nami, pred našimi očami. Ďakujem, Pane, za to. Amen.
Tebe prichádzam v bázni, k Tvojmu krížu v bázni a chválim Kráľa kráľov. K Tebe prichádzam v bázni, Tvojmu krížu v bázni a chválim Kráľa kráľov. Seba samého ponížil, obetoval sa na kríži za všetkých nás, aj kvôli mne. On je náš Boh, vyvýšený nad všetkými, na veky je Pán a vládne mi, slúžiaci kráľ zachránil svet. On je náš Boh. Seba samého ponížil, obetoval sa na kríži za všetkých nás, aj kvôli mne. On je náš Boh, vyvýšený nad všetkými, na veky je Pán a vládne mi, slúžiaci kráľ zachránil svet. On je náš Boh. Stanko, môžeš sem prísť. No jasne. No asi pre istotu, ale tam je bez drotu. Dobre, ešte ja sa pomodlím. Pane Ježišu, tak len v Tvojom mene, Ježiš, ťa prosím, daj zaznieť teraz Tvojmu slovu. Mňa naplň Tvojim Svätým Duchom, nech nehovorím nič ja, ale Ty k nám prehováraj. Amen. Tak sa veľmi teším, že môžem tu byť s vami. Najkrajšie ráno, aké môžem mať, je, že prídem a môžem chváliť Boha piesňami. Už len aby cez deň to bolo aj skutkami. Prečítame si teraz text z Evanília podľa Lukáša. Keď ho viedli, pochytili istého Šimona Kyrenejského, ktorý šiel z poľa, položili na ňoho kríž, aby ho niesol za Ježišom. Nasledoval ho veľký zástup ľudu a žien, ktoré žialili nad ním a oplakávali ho. Ale Ježiš sa obrátil k nim a povedal: Dcery Jeruzalemské, nenariekajte nado mnou, ale nariekajte radšej nad sebou a nad svojimi deťmi. Lebo aj hľa prichádzajú dni, v ktorých sa bude hovoriť: blahoslavené neplodné a životy, ktoré nerodili, a prsia, ktoré nekojili. Vtedy začnú hovoriť vrchom: padnite na nás, a pahorkom: prikryte nás. Lebo keď toto robia s zeleným stromom, čo sa bude diať so suchým? A viedli aj iných dvoch zločincov, aby ich popravili s ním.
Keď prišli na miesto, ktoré sa menuje Lebka, tam ho ukrižovali. Aj tých zločincov, jedného zprava, druhého zľava. Ježiš povedal: Otče, odpusti im, lebo nevedia, čo činia. Oni si však delili jeho rúcha a hádzali o ne los. A ľud stál a pozeral sa. Uškľabovali sa aj poprední mužovia a hovorili: Iných zachraňoval, nech zachráni seba, ak je on pomazaný Boží, ten vyvolený. Posmievali sa mu aj vojaci, keď prichádzali, a podávali mu ocot a hovorili: Ak si kráľ židovský, zachraň sa. Bol nad ním aj nápis po grécky, latinsky a hebrejsky. Tento je kráľ židovský. A jeden zo zločincov, ktorí tam viseli, rúhal sa mu a hovoril: Či nie si ty Kristus? Zachraň seba i nás. Ale druhý ho zahriakol: Ani ty sa nebojíš Boha, asi celkom tak odsúdený. A my spravodlivo, lebo dostávame zaslúžený trest za to, čo sme spáchali. Ale tento neurobil nič zlého. Potom povedal Ježišovi: Pane Ježiši, rozpomeň sa na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Odpovedal mu Ježiš: Veru, hovorím ti, dnes budeš so mnou v raji. A bolo už okolo 6. hodiny, tma nastala po celej zemi, až do hodiny 9. Slnko sa zatmelo a chrámová opona sa roztrhla na poli. Tu zvolal Ježiš silným hlasom: Otče, do svojich rúk porúčam svojho ducha. Keď to dopovedal, dokonal. Keď stotník videl, čo sa stalo, oslavoval Boha a povedal: Naozaj tento človek bol spravodlivý. Taká pasáž, taký úryvok zo života Pána Ježiša Krista. Dávid tu hovoril, že možno pre mnohých z nás je Ježiš niekto veľmi abstraktný. Toto leto som mal takú milosť, že možno 20 dní, 25 dní som prežil na táboroch s rôznymi mladými ľuďmi, s rôznymi mládežiami. A jednu vec som si mohol silno uvedomovať a neviem, či si to tak do hĺbky uvedomujete. Niekde pri Kremnici, na takom horskom prechode, je akože fyzikálne vymeraný stred Európy na Slovensku. Normálne, že oficiálne plus minus 100-200 metrov je tam odmeraný stred Európy. A kedykoľvek rozmýšľam ja nad osobou Pána Ježiša Krista, pre mňa to určite nie je niekto abstraktný, je to Boží syn, Ježiš Kristus, ktorý ma osobne sa dotkol, tak jak sa ma dotýka často Dávid a iné moje deti a moji blízky tu z dorastu, ktorých máme, keď si podáme ruky, keď sa vidíme po týždni na doraste. Mňa sa Ježiš dotkol v srdci tak veľmi osobne. A chcem povedať len, že vedci teraz sa snažia vyskúmať všetko, to viete. Žijete žijete dobu, ktorá je totálne intelektuálna. A chcem vám povedať, že možno raz vo večnosti sa ukáže to, že fyzikálny stredobod celého vesmíru bola osoba Ježiša Krista. Možno sa mýlim, ale veľmi hlboko to cítim v srdci. Písmo hovorí, že všetko bolo stvorené pre toho žobraka v úvodzovkách. Všetko bolo stvorené skrze neho, pre neho. A bez neho nepovstalo nič. Budeme veľmi možno aj očakávajúco prekvapení, keď sa naplnia tie slova, ktoré hovorím teraz. Že Ježiš je stredobod všetkého. To, čo som čítal teraz, čítal som pretože toto bol Ježišov zápas. Dneska budete hrať rôzne zápasy. Vo futbale, keď je dosť tímov, neviem, vo volejbale a potom ešte aj florbal, myslím. Budete súťažiť, nerváčiť sa,
kričať, aj plakať, aj smiať sa možno. A takýchto zápasov je plný celý náš život. Ste tu niektorí možno len 13-roční, niektorí ešte menej, ale si myslím, že skutočne aj teraz je taká doba, aj že ste tu ľudia, ktorí viete, už si možno viete zhodnotiť, že život to je veľa zápasov rôznych, na rôznych poliach, vo vzťahoch. Koľkokrát už ste sa zaľúbili a nič z toho. A idete do ďalšieho zápasu a nič z toho. A jeden nakoniec vyjde, možno víťazne. Možno. A potom máte zápasy, potom máte veľa zápasov v škole. S tými písmenkami v knihách a v tabletoch a s tými priamkami a polopriamkami a rôznymi vzorcami. Keď budete starší, budete mať o mnoho ťažšie zápasy. To vám poviem ja, mám 46 rokov a tie moje mladické zápasy, ktoré vy teraz mnohí prežívate, sa nedajú porovnať s tými, ktoré budete mať v dospelosti. A tu sme si čítali taký zápas Ježiša Krista. Vyškriabal sa doslova na Golgotský kríž, viete prečo? Aby zaplatil za hriechy celého sveta. A viete, ako diabol ešte aj tam, ešte aj predtým, v Getsemanskej záhrade sa modlil, pretože nebolo to ľahké vyškriabať sa tam na ten kríž. On vedel dávno, čo ho čaká. Keď spoznal svojich učeníkov, im povedal, že on musí byť obetovaný. A vtedy ho učeníci odhovárali. Nakoniec to vydržal a ten zápas dokončil takým slovom, že dokonané. A veľmi spokojne zomiera na kríži. Zomiera preto, aby očistil hriech kohokoľvek z vás, aj mňa, k tomu odovzdá život. A to vám chcem povedať, že popri vašich ľudských zápasoch máte ešte jeden najdôležitejší zápas. Možno teraz poviem vám ruhačskú sa vec v očiach, možno aj vašich rodičov, možno mnohých ľudí tohto sveta. Nie je dôležité, akú budeš mať kariéru, to je to ruhačské, čo poviem. Nie je dôležité, akú budeš mať školu. Nie je dôležité možno, či budeš vydatý, vydatá a slobodný, slobodná. To sú zápasy. Ale jeden zápas je veľmi dôležitý, ktorý nevidíte, ktorý sa vám zdá možno najmenej dôležitý. Ale najdôležitejší zápas je váš zápas o dušu. Vašu dušu. Či keď skončíte tento časný život, skončíte potom v pekle alebo v nebi. Tento Ježiš, ktorý sa vyškriabal na kríž a tam nakoniec víťazne zomrel, povedal, ja som cesta, pravda a život. Nik nemôže prichádzať k Otcovi, ak len nie skrze mňa. Moderná Európa je plná rôznych náboženstiev. Niekto sa snaží splynúť s nekonečnom, ktoré nerovná sa Boh, cez jogu. Poznám ľudí, ktorí objímajú stromy a prijímajú z nich energiu. A takto sa snažia splynúť s nekonečnom. Prichádza teraz také nové učenie, nová sekta, kde ľudia sa snažia žiť bez stravy. Už niekoľko ľudí je aj tu v regióne Poprad, ktorých poznám, sa postupne trénujú na to, aby mohli začať žiť iba zo vzduchu a zo slnečnej energie, takto si očisťovať dušu a nakoniec splynúť s nekonečnom. A sú ľudia, ktorí tvrdia, že nejedia už niekoľko rokov takto, ktorí sú takí vymakaní v tomto smere. A potom počujete kázeň niekde a kazateľ vám nakreslí vrch s nejakým na konci bodom konečným a vám povedia, nakreslí kazateľ cestu a povie,
toto je vlastne cesta k Bohu, ale cez uctievanie slnka. Ale nakoniec sa stretneme pri Bohu. Potom kazateľ nakreslí druhú cestu a povie, toto je cesta cez uctievanie svätých napríklad. A ja neviem, koľko rôznych ciest nakreslia kazatelia, ale Ježiš povedal o sebe, môže byť Ježiš klamár, ale pre mňa je až ťažké toto slovo vypustiť z úst. Pán Ježiš povedal, ja som cesta, pravda a život. Nik neprichádza k Otcovi, ak len nie skrze mňa. Čiže, mladí moji priatelia, čaká vás v živote a možno už máte ten zápas vybojovaný, ale čaká vás zápas o vašu dušu. Či chcete žiť vo vašich hriechoch a zomrieť vo večnom trápení, alebo či chcete sa nechať očistiť vzťahom s Ježišom Kristom, do ktorého keď vstúpite, tak ste čistí. Mal som 22 rokov, bol som pomerne úspešný človek, cez deň som učil na základnej škole, v noci som robil po víkendoch vyhacovača v nočnom bare, na dedine som veľa pracoval s mládežou, zvolili ma za poslanca s najväčším počtom hlasov na našej dedine, ktorá nie je ďaleko odtiaľto. Som získal vo voľbách ako 21-ročný viac hlasov ako starosta vtedajší, čiže mohol som byť už ako 21-ročný aj starosta, ale neviem, či by to bolo možné na základe môjho veku. Ľudia ma mali na dedine rádi. Chodil som vtedy 4 roky s mojou manželkou, ktorá mi dala Bibliu. Ja som 4 roky sa do tej Biblie nepozrel. Bola zaprašená niekde v knihovničke u nás doma. A mal som chrípku, obyčajnú chrípku. Aby ste vedeli, ale ja celú mladosť som športoval. Začal som fotbalom v 14, potom som pridal ku tomu karate, také profesionálne tu v Popradskom klube. Neskôr, keď som sa vrátil z vojenčiny, som začal posilovať. Bol som raz taký, jak som teraz. A aj preto som mohol robiť vyhadzovača v nočnom bare. Bol som bitkár najlepší v regióne Kežmarok. A to hovorím teraz len fakty, ja sa týmto nepotrebujem vôbec chváliť. A potom som mal chrípku a otvoril som si, keďže som mal všetky knihy v knihovničke 7-krát prečítané, som si otvoril Bibliu a po prvých 3 kapitolách ja som cítil, že Pán Boh je pri mne v tej izbe, v takej maličkej izbe, ktorá bola moja, mladická. Mal som tam všelijaké farebné hudby a ja neviem čo, taká dekorácia, aká je teraz, možno už ani nie bežná pre mladých, ale takedy bola veľmi bežná. Mal som moju posteľ urobenú tak, že keď som si sadol na ňu, zasvietilo sa množstvo svetiel v izbe a normálny mladý človek, 22-ročný som bol. A v tej izbe, darmo, že tam bola tam farebná hudba, čo ja viem čo, tam sa zastavil predo mňa Ježiš, tak ako vám to teraz hovorím. A mi hovoril, Stano, ale ty nie... A ja som vtedy cítil, on mi ani to nehovoril, ja som cítil, že celé to pozlátko, ktoré nosím na sebe slušného človeka, to je len taký smiešný pohľad ľudí zvonku na mňa. Ale videl som, že moje srdce je úplne Viete, ja napríklad, keď som chodil s Evičkou, bolo vtedy moderné, že sme išli do Maďarska na trhy. A ja som taký hrdý bol, že počas toho, čo sme tam boli na trhoch, som jej ukradol opások a rifle pre ňu, ako darček. To bol pre mňa dôkaz môjho hrdinstva a mojej lásky, že pozri, Evička, aký som šikovný. To bol jeden z prejavov môjho toho slušného človeka, za ktorého ma ľudia považovali. Ale keď som v tej izbe si prečítal tých prvé 3 kapitoly prvej knihy Mojžišovej z Biblie, zrazu to pozlátko celé zo mňa spadlo a ja som stal pred Bohom úplne nahý
Videl som všetky moje svinstva. Videl som, akým je hriechom, že pozerám tú erotiku, ktorú pozerám v časopisoch vtedy ešte iba. Videl som, aká špina je to, že klamem. Videl som to, aká je špina, že podvádzam v peniazoch v práci a klamem. Zrazu som to všetko videl. Ale mne bolo tak dobre a ja som vtedy Bohu povedal, Bože, odpusť mi. A toto bola totálna zmena môjho života. A toto bol začiatok môjho víťazstva, môjho zápasu o dušu. O moju dušu. A toto je najdôležitejší zápas, ktorý vás čaká v živote. Kašlite na tie všetky smiešné zápasy. Ale o tento vás chcem povzbudiť, aby ste zápasili. A len tak zápaste, aby ste zvíťazili. Amen. Sa pomodlím ešte. Potom budeme spievať tú pieseň, ktorú sme chceli. Škoda. Neviete, dobre. Lebo ja som tu bol ešte o polnoci včera a som prosil chlapcov, že mám veľmi rád jednu takú novú pieseň teraz. Ešte sa ju nenaučili. Pane Ježišu, všetci ti veľmi ďakujeme, že si bez zaváhania išiel až na kríž. Nedal si sa diablom odradiť, aj keď ti hovoril, že keď si syn Boží, tak môžeš ešte stále zostúpiť z kríža. A si tam obetoval svoj nevinný život za naše veľmi vinné životy. Ďakujem ti, že táto tvoja krv aj mňa mohla očistiť v živote mojom, mojich mnohých tu mladých bratov a sestry v tebe a priateľov. A len tak žehnám, Pane Ježiši, v tvojom mene všetkým, ako sme tu, aby si dal milosť našim mladým priateľom, ktorí ťa ešte nemajú v srdci, nepoznajú. Aby ti mohli dovoliť očistiť ich srdcia od ich hriechov a naplniť ich tvojim svetlom a tvojou svetosťou. A ešte len tak pokorne ťa znovu len všetci prosíme aj to dnešné športovanie nám požehnaj. Amen. Pašu mi chystá. Podám tichým vodí, dušu moju napája. Cestou spravodlivou sa zlého báť, veď ty si stále so mnou. Tvoj prúd a tvoja palica ma potešujú na mojich cestách a pred mojimi nepriateľmi mi bohatý slúh chystá.
pastier môj. Tam asi nie. Dobre, tak ešte jednu pieseň, jednu chválu teda budeme spievať. A keď sa dívam vonku, ako prší, tak ja som tiež ešte minulý rok robil jeden šport. Zavodil som na motorkách terénnych. Vždy, keď bolo takéto ráno, keď som sa pred štartom zobudil, tak veľmi som sa z toho tešil, lebo veľmi mi to pasovalo, keď bolo napršané a nebolo tak sucho a čím viac to bolo náročnejšie, tak tým viac to bolo pre mňa lepšie. A ja chcem vám tiež povedať, že bol to obyčajný šport, ktorý som robil a vždy pred tým štartom som stál a modlil som sa, chcel som to vždy odovzdať Pánu Bohu do rúk, lebo bolo to aj dosť také, že som sa mohol zraniť a to som nechcel. A vďaka Pánu Bohu mám teraz 27 rokov a od 15 rokov som jazdil na motorke a nemal som ani jednu zlomeninu. A iba raz som bol v nemocnici, aj to iba na 3 dni. A vždy som ho prosil o takú ochranu a o také sprevádzanie na celom tom čase. Možno sa priznám, že nie vždy to bolo také, že som úprimne mu to odovzdával celý ten čas do rúk, lebo často som sa nachytal aj doma, keď som sa snažil trénovať, tak som vždy sa predtým odlieval a vkladal mu tento čas do rúk, ale postupne som videl, ako ma to veľmi ovplyvňuje, že som častokrát aj zabudal na to, že mu mám za dačo ďakovať a dačo vkladať do rúk. Možno len taká výzva, povzbudenie pre vás. Uložte aj napriek takémuto počasiu a všetkému dnešný deň Pánu Bohu do rúk. Teraz sme spievali pieseň Pán Boh je pastier môj a nič mi nebude chýbať. On naozaj je náš pastier a nebude nám nikdy nič s ním chýbať. Preto ešte budeme spievať jednu chválu. Boh prestrel pre mňa bohatý stôl a poďme mu vyznať v tejto chvále, že pre nás prestiera bohatý stôl všetkými vecami, čo môžeme tu na tomto svete zažiť a hlavne s ním. Ja mám rozladenú gitaru, tak dobre. Boh prestrel pre mňa bohatý stôl. Boh prestrel pre mňa
No, som si chcel zobrať mikrofón do ruky, ale sa tak kde stratil. Dobre. Tak, začiat...